Krásny deň vám želám. Srdečne vás vítam pri sledovaní tohto videa. Moje meno je Eva Stanová a som autorka projektu Šťastie Summit šťastného života 2015. Dnes sa spolu pozrieme na to, čo je najväčšou príčinou nešťastia okrem porovnávania. Možno, ak ste sledovali naše vysielanie, webináre, tak o porovnávaní už niečo viete. Čo si myslíte, čo je tou druhou príčinou najväčšou nášho nešťastia? Je to, čo sa skrýva za jablkom a za mojím menom Eva. Pamätáte si to? Eva spravila niekedy chybu. Hovorí sa, že my všetci za ňu nejakým spôsobom pikáme alebo ju opakujeme. A podľa môjho názoru najväčšou našou chybou je, že si tieto chyby, podľa môjho názoru by som to skôr nazvala skúsenosti, vyčítame. Vyčítame si ich rok, 2, 3, niekedy aj 10 a stále si hovoríme, keby som spravila tamto, keby som chodil na futbal, možno keby som ako dieťa hrala na klavír, dnes by som bola klavírny virtuós. Ale viete čo? Na tom vôbec nezáleží. Čo je však dôležité? Dôležité je si tieto naše chyby, skúsenosti odpustiť. A viete prečo? Pretože keď príjmeme, že sa to už stalo, a nič sa s tým viacej nedá robiť, tak sa nám otvoria naše nové túžby, sny a vízie. Vízie o tom, možno aj, čo je našim tým pravým poslaním alebo povolaním. A toto je téma Summitu šťastného života 2015 pre tento rok. A v prvom kroku, keďže nás čaká 6 skvelých workshopov, sa práve budeme zaoberať témou vízie. Čo je tá vaša vízia vašeho poslania alebo povolania, ktoré by prinášalo radosť a šťastie do života vám, ale takisto aj ľuďom, pre ktorých máte či už službu, informácie poskytovať. A takisto v tomto workshope, ktorý povediem ja na tému vízia, prejdeme cvičenie alebo techniku, ktorou sa budeme zaoberať práve tým pomyselným jablkom. Budeme sa zaoberať odpustením. Ak vás táto téma zaujala, určite si pozrite stránku www.2015.summit šťastného života. Nájdete tam celý program a viete čo? Najlepšie na tom je, že Summit šťastného života je už čoskoro. Takže ak vás táto téma zaujíma, kliknite, prihláste sa a radi vás na Summite šťastného života uvidíme. Možno sa pýtate, prečo by ste do svojho šťastia mali investovať, či už čas alebo peniaze. Na túto otázku vám žiaľ ja neviem dať odpoveď. Odpovedzte si sami. Viem vám len povedať, že keď realizujem svoje poslanie, nebolo to samozrejme tak vždy, tak pociťujem každý deň radosť, šťastie a harmóniu a jednoducho cítim sa skvele. Možno nevždy sa usmievam, pretože aj ja mávam ťažké chvíle, prechádzam rôznymi úlohami, ktoré jednoducho mám zvládnuť. Ale vždy, keď som v súlade s tým svojim vnútrom a so svojím poslaním, mám dostatok energie na to, aby som to mohla zvládnuť. Ak je toto to, čo by ste chceli aj vy, po čom túžite, niekde možno v kútiku vášho srdca, tak určite si pozrite stránku www.2015.summit šťastného života. A teším sa na vás už čoskoro v druhom videu a teším sa na tých, ktorí sú pripravení
na samite šťastného života 2015. Krásny deň.